Ukážte, čo viete. A to je všetko? Byl pozdní večer 1. máj. A čo tak? Keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. Stojí strom zelený. A toto poznáš? Máj, chleba daj. Pera, na okuliare také handričky, Tak ale keď chleba drahý, postačia aj... zapalovače. Lebo si veľa nemôžeme dovoliť, ak ste si všimli. Všimli. Aj to, že... Pomaličky vymierame. A čo s tým chcete robiť? Ľudí, my sa budeme starať o tých dôchodcov. Isté, že starajte. Ale už tak často nerodia. Je to krutý paradox. Čo? Prelievať ich guľášom a borovičkou? A ostatným čo dáte? Z koláča dieru a z opice riť. Ďakujeme, všetko bolo fajn. Celý obežník už teraz nájdeš na herohero.co/furt dačo s Ilievom. Všetkých vás ľúbime. A díky za odber. Slovensko ide do riti.